vyzerá, že by si chystala umrieť. Musím niečo o tých dievčatách zistiť. Privet. Reggie, je to tu? Vidíš? To je ona, nehovoril som. Privet. Što? Ty moja segra? Nie, ja ju novou tu. Vidíš? Počula si, čo povedala? Že máme spoločného tatu. Je blázni, aj keby Juri bol jej otec, to neznamená, že je to tvoj otec. Što ty chceš zdes, tutoky? U mňa je strieča s kukom. Čo povedala, že som na ňu špatne kúkol? Nie, bože, ty ju nepoznáš, to je Julia s tatu. A má tu stretnutie s kukom, asi idú nahrávať nejakú spoločnú pesničku. A kto je kuko? Ja som kuko. Zdravstvo. A čo tu dnes všetkým totálne šibe? A ty, devuška, z môjho dedictva ničoho nedostaneš. Paňala, nás nedogoňať.